89. Hovorí, ty kokos, 87. Hovorím, no je to originál, a kokos je to zliekané, tak to tam stále doplňali niekto z zodu. Úplne zrekonštruovaný, takže odpúľali totálne. Je to úplne bývalé auto, má zatiaľ ďalších dvoch majiteľov. Momentálne na tom jazdí jeden kolega. Ticho je, počkaj, ja No, zberateľa neoceniteľné, ale momentálne okolo 150. Počúvaj. To je bežného človeka. Americké auta pre ten štýl. Výbava, skrátka je to niečo iné. My sa chceme skrátka odlišovať ako Američania. My, naša partia. To by ste nový, teda európske auta. Európske auta sú tzv. Používateľné auta. Toto je niečo iné. Toto sa vymýka nášho rámca. Tam máš Američana, toho tam.